Vnúčka moja, ako si si? A, detko, čakám na autobus do Podbrezovej. Na čom si si všimla, že som začal cvičiť? No, pravdu povediac všimla. No, ale na ktorej svalovej party? Pozri, ako beže. No aj, rýchli som, čo? Joj. No na ktorej svalovej partii si si všimla, že som začal cvičiť? Deduško, a cvičíš na klavíri alebo na trumpete? Ale veď v posilovni moja, pozri, aký som vyrysovaný. Tu máš kabát a poriadne si všimni moje svalstvo. Ďakujem, ale nesiniem ten autobus, majú výpredaje. Ale to je teraz nepodstatné, moja. Hej, buják som ja, buják! No dúfam, že som skoro odletel z tej perníkovej chalúbky. Á, vtáčik. A zás už volá to. Aj, kašľať na vtáčika, na svalstvo sa mi pozeraj. Aha, pozri. Poriadne si ma obzri. Pozri mi knieb. Jeho si asi neupečiem. Čo? No a čo by si si opiekla? Pozri, aké mám prstné svalstvo. Nechaj tak vtáčika, mňa si všímaj, vnúčka moja. Aký som vyrysovaný. A táto palica ti povie, kto som. Pretože som buják. Ty si ma zhypnotizoval. Jeden z najväčších bujakov. Čo je, zaspávaš? Pozri sa na môj triceps.